Ja si myslím, že vy ste na plastike ešte neboli. To si myslíš ty. A jak by sme inak mohli ísť na obraz, Vladuš? Veď vieš, a ako to sme boli sme, to... ale boli sme sa len pozerať. Boli to... sme, ale mali zapäté. Ja som priekopník plastickej chirurgie. Na mne sa, na, ja keď som mal 6 rokov, urobené, čo ty máš ucho mi ovísalo, keď som sa narodil. Ako Dumbovi? Nie, úplne lovecký psík. A preto dobrý som... večer, pred... na dobrú noc, Vládko z plíšu spievala. Volajú ma Vládko Uško, áno, pekné uško mám. Nikdy som nesmel povedať nie hlavou. A už vôbec nie razantne, lebo by to bolo počuť až k susedom.